Som majiteľ jediného slovenského vikingského e-shopu a dnes tu mám pre teba unikátne novinky. Tými novinkami v našej ponuke sú takéto krásne prémiové vikingské amulety vyrobené z exkluzívnej damaškovej ocele. Tieto jedinečné amulety sú vyrobené z prvotrednej nerezovej damaškovej ocele, ktorej srdce tvorí odolné jadro z ocele Elmax. Materiály použité pri kovaní týchto unikátnych amuletov dodávajú týmto amuletom pevnosť a typickú vrstvenú kresbu pravého damašku. Každý kus je ručne kovaný v Českej republike s dôrazom na precíznosť a tradíciu severského remesla. Tieto amulety sú symbolom sily, odolnosti a spojenia krásy s funkcionalitou v jedinečnom kováčskom diele. Kožené nastaviteľné šnúrky sú súčasťou balenia, pričom ich dĺžku si vieš prispôsobiť. Daj nám v komentároch vedieť, či sa ti viac páči takýto krásny damaškový milnír alebo damašková dýka. Tešíme sa na tvoju objednávku. Som Viking.sk.